Sobranský jarmok 2017 sa blíži. Mesto Sobrance vás v dňoch 21. až 23. septembra 2017 pozýva na tradičné burčiakové slávnosti do centra mesta. Bohatý trojdňový program otvorí slávnostná svätá liturgia v grécko-katolíckom chráme svätých sedmopočetníkov vo štvrtok o 18. hodine. Jarmočné dni ponúknú opäť pestrú dávku kultúrneho programu, tradičných sprievodných podujatí a v neposlednom rade sladkastého burčiaku, ktorý k nám na jarmok každoročne láka návštevníkov z rôznych kútov Slovenska. Výstava obrazov miestnych výtvarníkov, výstava drobných hospodárskych zvierat i výstava ovocia a zeleniny. Nebude chýbať tiež súťaž o najlepší jarmočný guláš či súťaž o najkrajší balkón a záhradu. Príjemnú atmosféru dodajú naše regionálne folklórne skupiny i obľúbení ľudoví rozprávači. Priebeh Sobranského jarmoku pre vás budeme monitorovať a informovať vás prostredníctvom Sobranského televízneho portálu www.sobrance.tv.